Geca najlepšie spoznáte podľa troch vizuálnych prvkov. Za prvé má fajnový bolševický knír. Bolševický knírek symbolizuje jeho náklonnosť ku extrémne ľavicovým až komunistickým hodnotám. Druhý vizuálny prvok, podľa ktorého spoznáte Geca, je jeho stavba tela pripomínajúca stavbu tela 9-ročného dievčatka, ktorému ešte nezačali rásť cecky. Toto symbolizuje slabosť. A v neposlednom rade Geca spoznáte podľa prvku, ktorý som nazval falošná sofistikovanosť. Sofistikovaný falešák je človek, ktorý dojde do galérie a v tejto galérii tesne predtým, ako prišiel, došlo zle nejakému dieťaťu a ovracalo tam stenu. A tento sofistikovaný falešák si bude myslieť, že to je jedno z diel a takto bude na neho pozerať, že Bože, Pierre, ty si tak múdry chlap. Drž sa pri mne, láska, ešte ťa môžem veľa naučiť. Pane, prepačte, to nie je dielo, to sa nám tu povracalo dieťa asi pred hodinou. Ospravedlňujem sa.